Skechers je americká značka obuví, ktorá sa preslávila svojimi pohodlnými a inovatívnymi topánkami. Špecializuje sa na športovú, rekreačnú a každodennú obuv, ktorá vyniká ľahkosťou, flexibilitou a moderným dizajnom. Značka využíva pokročilé technológie, čím zabezpečuje maximálny komfort pri nosení. Skechers ponúka široký výber pre všetky vekové kategórie a aktivity. Pritom kombinuje štýl a funkčnosť, čo ju robí obľúbenou vo svete každodennej aj športovej obuvi.